Situácia v Grécku sa výrazne zhoršila potom, ako celý minulý týždeň prebiehali intenzívne vyjednávania, ktoré boli veľmi chaotické, veľakrát nepripravené, kde vlastne eurozóna ukázala celej tej nahote, aká je bezradná, ako nevie tento problém riešiť. Problém s Gréckom nepadol z neba, máme ho tu už vyše 5 rokov. Prvé finančné problémy Grécka sa objavili na jeseň roku 2009, na jar 2010, čiže pred vyše 5 rokmi bolo Grécko platobne neschopné. Koncom apríla požiadalo prvýkrát o finančnú pomoc. Tá bola poskytnutá 2. mája 2010. Vtedy sa jednalo o bilaterálnu pôžičku krajín, ktorej sa Slovensko nezúčastnilo práve vďaka strane Sloboda a Solidarita. Týmto sa podarilo daňovníkom ušetriť 800 miliónov eur. Ako vidieť, neboli to len reči, ale dnes, 5 rokov neskôr, sa tie naše predpoklady naplnili. Od prvého záchranného balíka teda uplynulo 5 rokov a 2 mesiace a vlastne sa stalo všetko, čo záchrancovia chceli urobiť a výsledok tohto zachraňovania je nasledovný. Hrubý domáci produkt klesol približne o 25%. Toto je v čase mieru extrémne silný pokles. Verejný dlh za túto istú dobu stúpol zo 120 na 180%. Napriek tomu, že Grécku bolo odpustených asi 100 miliard eur, došlo k takémuto rapidnému nárastu verejného dlhu. Nezamestnanosť sa zdvojnásobila z 12 na 24% a dnes je jedna z najvyšších na svete. Priemyselná produkcia klesla na úroveň 70. rokov. Toto je výsledok 5 rokov zachraňovania Grécka, 5 rokov toho, že sa eurozóna snaží udržať silou mocou Grécko v eurozóne, kam jednoducho táto krajina nepatrí. Konštatujeme, že politika zachraňovania zlyhala na celej čiare. S Grékov spravila obete. Aj najnovšie návrhy eurozóny z minulého týždňa, ktoré grécky premiér Tsipras odmietol, pokračujú presne v tomto marazme. Zvyšovanie DPH, zvyšovanie daní z príjmu pre podnikateľov, krátenie dôchodkov, respektíve iných platieb. Toto všetko mierí len na to šetrenie. Nič z toho nepodporuje rast, respektíve nepodporuje zotavenie gréckej ekonomiky. Dnes dostáva eurozóna účet za 5 rokov zbabelstva za to, že 5 rokov sa vyhýba riešeniu, ktoré by bolo poctivé. Navyše, všetko takéto škrtanie má tvoriť prebytok v gréckych verejných financiách a tieto peniaze majú byť rovno použité na splácanie zahraničných dlhov. Toto nevydrží dlhodobo. Žiadna ekonomika nie je ešte tak slabá ekonomika, ako je Grécka. Problémom Grécka totiž nie sú vysoké dlhy, ako by sa mohlo zdať. Áno, Grécko má obrovské dlhy, približne 330 miliard eur, ale medzi časom je splatnosť týchto dlhov strašne natiahnutá. Priemerná splatnosť gréckeho dlhu je 35 rokov. A úrok, ktorý má Grécko za tento dlh platiť, je okolo 2%, čo je menej, ako platí Nemecko. Čiže grécky dlh je obrovský, ale nie je to najväčší problém Grécka a gréckej ekonomiky. Najväčší problém Grécka je príliš silné euro. Kvôli nemu nedokáže Grécko konkurovať na svetových trhoch, lebo grécka produkcia, grécke výrobky sú jednoducho príliš drahé. Existujú len dve možnosti, ako sa dá toto zmeniť. To je buď vnútorná devalvácia, teda zníženie výrobných nákladov, čo znamená zníženie fakticky všetkého, čo sa v Grécku dá oceniť peniazmi, najmä zníženie miest, dôchodkov, sociálnych dávok, platov,
úradníkov a tak ďalej. O toto sa snaží eurozóna už 5 rokov a ako vidíme, situácia sa masívne zhoršuje v Grécku a nijak hlavne za tých 5 rokov sa tam žiaden významný ukazovateľ nezlepšil. Tá druhá alternatíva je vonkajšia devalvácia, teda oslabenie vlastnej meny. No ale z logiky veci vyplýva, že krajina môže oslabiť svoju vlastnú menu len vtedy, keď ju má. Grécko nemá čo oslabiť, aby sa stalo konkurencieschopným, preto lebo zdieľa jednu menu s ďalšími 18 krajinami. Toľko v krátkosti k doterajšiemu vývoju v Grécku, ktorý bol zrejmý pred 5 rokmi a rozhodne bol zrejmý pred 3 rokmi, kedy Iveta Radičová pod masívnym tlakom Mikuláša Dzurindu a Ivana Mikloša spojila proti akékoľvek logike dve nijak nesúvisiace hlasovania o dôvere vláde a o tom, aby sme poslali do Grécka 1,5 miliardy eur. To, že nakoniec Slovensko v tejto výške záruky vystavilo a že o tieto peniaze pravdepodobne príde, je aj osobná zodpovednosť Roberta Fica. Čo sa stane v Grécku v najbližšom čase, o tom sa samozrejme dá, to sa dá len viac menej tipovať. To, čo je isté, zajtra je splatných 1,6 miliardy eur pre Medzinárodný menový fond. Máme za to, že tieto peniaze splatené nebudú. Je to prvý krok, ktorým sa Grécko dostane do platobnej neschopnosti. V prípade, že zajtra tieto peniaze splatené nebudú, môže Európsky záchranný mechanizmus EFSF, teda dočasný euroval, ktorý poskytol Grécku, len on poskytol Grécku asi 130 miliard eur, všetky tieto peniaze žiadať späť, teda vyhlásiť cross default, požadovať cross default, samozrejme nemá to žiaden zmysel, preto lebo Grécko tieto peniaze jednoducho nemá. V nedeľu nás čaká referendum o návrhu eurozóny. Výsledky referenda samozrejme teraz ešte nepoznáme, môžeme odhadovať, že či budú pozitívne alebo negatívne. Každopádne, ak grécki voliči budú súhlasiť s návrhom eurozóny, bude doterajší 5-ročný marazmus len pokračovať. Nič sa výrazne nezmení. Ak odmietnú, čo si myslím, by bolo rozhodnutie, ten návrh odmietnúť bolo rozhodnutie, ktoré skôr nás priblíži k skutočnému riešeniu, tak vtedy by bola šanca na nejaké riešenie. Budúci útorok, teda o 7 dní, by navyše mali otvoriť grécke banky. No, ak sa dovtedy nenájde žiadne riešenie, teda dohoda na Grexite, takzvanom, na opustení Grécka eurozóny, alebo dohoda na pokračovaní doterajších záchranných balíkov, tak dojde k veľkému návalu na banky, ľudia si budú chcieť všetko vybrať a nedá sa ani vylúčiť chaos v uliciach, štrajky, rabovanie obchodov, nedostatok PHM a podobne. Čo si myslíme, že by Európska únia mala urobiť, je nasledovné. Poprvé, pochopiť, že Grécko nemá šancu prežiť v eurozóne. Toto sa týka najmä ministrov financií a premiérov eurozóny, ktorí o tomto rozhodujú, ako aj napríklad predsedu Európskej komisie alebo šéfa Európskeho parlamentu a tak ďalej. Ďalej by mala eurozóna byť nápomocná pri vystúpení Grécka z eurozóny. Cez tzv. ELA úvery, to sú núdzové úvery, môže napríklad Európska centrálna banka zabezpečiť dostatok likvidity, aby na toto, na túto hru, na toto nezmyselné 5-ročné zachraňovanie a tento obrovský marazmus nedoplatili ľudia tým, že stratia všetky svoje peniaze. Takisto môže eurozóna pomôcť zaviesť paralelnú menu, drachmu. Paralelná mena znamená, že v tejto mene bude štát účtovať všetky svoje platby. Bude v nej vyberať dane a poplatky, odvody a bude v tejto mene novej, nazvime ju drachma, platiť všetky svoje záväzky. To sú mzdy, úradníkom, dôchodky, sociálne dávky. Tým pádom nemusia obyvatelia Grécka prísť o všetky svoje peniaze.
Rozhodne nie je pravda, že dnes je situácia iná, ako bola pred 3 alebo 5 rokmi. Ak je iná, tak len v tom, že banky si do veľkej miery zachránili svoje súkromné vklady a dnes všetky straty spojené s vystúpením Grécka z eurozóny bude znášať európsky daňovník, to poprvé. A po druhé, ak je situácia iná, tak je iná v tom, že dnes vystúpenie Grécka z eurozóny bude 3 až 4 krát drahšie, ako by bolo pred 5 rokmi, kedy malo byť podľa pôvodných zmluv. To, čo môže urobiť slovenská vláda, okrem teda tejto situácie, pozorne ju túto situáciu sledovať, tak môže sa snažiť aj minimalizovať straty pre veriteľov zo Slovenska, ktoré budú plynúť z gréckej platobnej neschopnosti. To napríklad predpokladá nestratiť kontakt s gréckou vládou. Nepovažujeme za správne úplne zrušiť akékoľvek rozhovory a akékoľvek spojenia ku gréckej vláde. Naďalej majú mandát od voličov a ak to bude nutné, treba vymeniť aj vyjednávačov, respektíve dohodnúť splátkový kalendár a podobne. Ako už Richard Sulík povedal, už pred 5 rokmi a rovnako aj pred tými 3 rokmi bolo jasné, aký tento vývoj v Grécku je a že tá situácia jednoducho nie je zachrániteľná tým spôsobom, aby sa do Grécka posielali peniaze. My sme boli vtedy v tom čase relatívne noví poslanci a boli sme konfrontovaní touto situáciou. Na jednej strane to bol veľmi silný tlak zo strany koaličného partnera o to, aby sme zahlasovali za toto posielanie peňazí do Grécka. Na druhej strane to bolo naše svedomie a jednoducho znalosť a vedomosť situácie, ktorá vtedy bola. A ústava nám hovorila, že hlasovať má poslanec podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia a zahlasovať za to, aby sa peniaze posielali do Grécka za tejto situácie, sa blížilo ekonomickej vlasti zrade a toto sme jednoducho urobiť nechceli. Boli sme veľmi nemilo prekvapení tou situáciou, akou sme boli do takéhoto rozhodnutia tlačení a jednoducho sme to v tom čase nemohli urobiť a do tohto momentu sme to určite neolutovali. Pre lepšiu predstavu, aby bolo jasné, o čom sa vlastne bavíme z pohľadu Slovenska, z pohľadu Slovákov, slovenských občanov, tie sumy, o ktoré Slovensko pravdepodobne príde pri bankrote Grécka, sa pohybujú okolo 1,5-1,6 miliardy eur. To nie je žiadna fiktívna suma, to sú jednoducho skutočné peniaze, o ktoré príde náš rozpočet. Pre vašu lepšiu predstavu, keď si zoberiete, že napríklad v rozpočte Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny je určených každoročne na výplatu prídavkov na deti okolo 320 miliónov eur. Mimochodom, prídavky na deti sa už tretí rok nezvýšili. 320 miliónov eur, keď vynásobíme 5, dostaneme 1,6 miliardy eur. Čiže inak povedané, príde Slovensko, slovenské občania o sumu, ktorá sa rovná 5 rokom, ktoré vyplácame prídavky na deti. Predstavte si, že prídavky na deti mohli byť 5 rokov dvojnásobnej výške, keby nebolo tohto špásu s Gréckom. Alebo iné prirovnanie, každá slovenská rodina mohla ísť za tieto peniaze na luxusnú dovolenku do Grécka, ale nepôjde. Ja by som chcel ešte na záver upriamiť vašu pozornosť na správanie sa premiéra, predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, na jeho správanie sa teraz a na jeho správanie sa pred 5 rokmi. My sme si už mohli zvyknúť na to, že Robert Fico ináč komunikuje tu doma na slovenskej scéne, smerom k slovenskej verejnosti a ináč komunikuje v zahraničí, zatiaľ čo na Slovensku častokrát hrdinsky robí ramená, tak v Bruseli jednoducho zráža opätky a poslušne plní akékoľvek príkazy bruselských úradníkov. Aj bruselských, dovolím si to povedať, eurohujerov, príkazy, ktoré poškodzujú niektoré krajiny Európskej únie, včítane Slovenska. Chcem z tohto miesta povedať, že Slovenská republika by mohla veľmi ľahko sa ocitnúť v situácii, aké je Grécko, v prípade, že by našu krajinu viedli podobní avanturisti, ako je Robert Fico, kontinuálne. Slovenská republika má šťastie, že po socialistoch typu Roberta Fica vždy nastúpila reformná pravicová vláda, ktorá konsolidovala verejné financie.
Napriek tomu stačí sa pozrieť, v akom stave je Slovenská republika po 3 rokoch vládnutia strany Smer, po 3 rokoch vládnutia vlády Roberta Fica. Stačí sa pozrieť, v akom stave máme nemocnice, v akom stave máme železnice, cestnú sieť a podobne. Chcem z tohto miesta vyjadriť presvedčenie a nádej, že aj v marci 2016 vznikne reformná pravicová vláda, pretože reformy, ekonomické reformy sú práve to, čo Slovensko po 3 rokoch vládnutia Roberta Fica a strany Smer potrebuje ako soľ. Zdá sa, že tá situácia teda spie k tomu vami preferovanému riešeniu. Grécky premiér vyzval ľudí, nech odmietnú tú možnosť dohodu s veriteľmi. Zároveň teda chcem sa spýtať, ako vidíte ďalší vývoj situácie. Už dnes vidíme, že tie úroky na španielských, portugalských, talianských dlhopisoch rastú. Či si nemyslíte, že teda môže sa v ďalšom vývoji Európa dostať opäť do nejakých turbulentných časov a pádov finančných trhov, problémy s bankami a tak ďalej? No, jasné, že sa môže dostať. To, že rastú úroky na španielské alebo talianské dlhopisy, súvisí v prvom rade s tým, že tieto krajiny výrazne zvýšili svoje dlhy. Dlh, verejný dlh Španielska bol pred 5 rokmi, keď toto s Gréckom začalo, 60% španielského HDP, dnes je 90%. Taliani takisto stúpli zo 120 na takmer 140. Keď rastú úroky na ich dlhopisoch, je to preto, lebo rastie aj riziko, že jedného dňa nebudú vedieť svoje dlhy splatiť, ale toto nemá s Gréckom nič dočinenia. Minimálne za posledných 5 rokov všetci rozprávajú o tom, ako sa tu reformuje, ako sa konsoliduje, ako je všetko na najlepšej ceste, ale keď si pozriete vývoj dlhov, tak to hovorí presne opačnou rečou. Nie je tam priamy súvis s Gréckom. Ten ďalší vývoj v Grécku je taký, že ja si teraz neviem predstaviť, ako dopadne to referendum, lebo samozrejme tí voliči sú konfrontovaní s tým, že banky sú zavreté, že teraz už tam skratka dostáva sa to celé do nepeknej situácii. Možno nakoniec si povedia, Ježiš, poďte nás zachrániť a budú hlasovať za. Len to len predlží agóniu, to nevyrieši žiaden problém. Naopak, ak povedia nie a eurozóna dá od Grécka ruky preč, pričom väčšinu problémov Grécka za posledných 5 rokov spôsobila práve eurozóna tým svojim nešťastným zachraňovaním. To nebolo zachraňovanie, to bolo škrtenie. A oni teraz musia konečne tomu Grécku pomôcť na vlastné nohy a to sa dá len tak, ak Grécko opustí eurozónu. Ak toto spraví eurozóna, tak potom je to referendum vlastne bezpredmetné, lebo je to ako keby nejaká tretia možnosť. Chcel by som sa opýtať a informovať zároveň krajiny Vyšegrádskej štvorky. Tiež dali pomerne toľko, teda, alebo porovnateľne toľko peniazy na záchranu Grécka? No, majú to šťastie, že nie sú, z tohto pohľadu majú to šťastie, že oni nie sú v euru, čiže neplatili, nie sú v eurozóne, neplatili vôbec nič, len Slovensko vystavilo tieto záruky. Áno, bohužiaľ, Češi, Maďari a Poliaci teraz neprídu o žiadne peniaze.